S nami. Tempo je celkom v pohode. Snažil som sa neprepáliť začiatok a strhnúť sa dávom, čo sa mi celkom oplatilo. Za hoďku som bol na prvej kontrole. Vidíme sa na ďalšej kontrole. Necelých 18 km sa blížime na kontrolu Krakovec a sa to trošku pretriedilo. Ďalšie sa mi rozbehalo, vyšiel som svoje tempo pomaly a teraz som na to celkom dobre. Trošku ma začína páliť na maličku na ľavej nohe, ale snáď dotiahnem do pánky a bude to lepšie. Zatím čau. Máme za sebou viac ako 30 km. Už každú chvíľu by som mal byť na kontrole Ústí Javornice. A je to také kopa blata, strašne veľa vody. Asi 5 krát som si už namočil nohu do vody, ale baví ma to. A to je hlavné. Aj to patrí k ultra. Tak, ideme sa na kontrolu. Takže sme po 5. kontrole Ústí Javornice a čaká nás vstúpanie na plazu, potom dole do ďalšej kontroly. Vstúpam teraz na plazu, počasie sa trošku mudrilo, prestalo padať, inak ten úsek z Krakovce do Ústí Javornice to bolo strašné, ako toľko brodov, toľko veľa vody, ach jo, strašne veľa blata. Takže teraz už by to malo byť menej blata a trošku viacej kopcov, na čo sa celkom teším, keďže nie je až tak teplo, aspoň sa zahrejem do kopca. Teším sa na polievku na ďalšie kontrole. Takže máme za sebou kontrolu penziónu na Prachárne
A teraz stúpame naspäť hore a plijeme po ceste do Mlečic a stúpame na kaple svätého Vojtecha, kde je ďalšia kontrola. A stámať je to 13 km do Skryj. Takže chcel by som byť v Skryj do 10 hodín času od štartu. Keď sa mi to podarí, tak je tam veľká šanca, že by som to mohol stihnúť celé ešte za svetla, čo by ma fakt potešilo. Tak vidíme sa na kaple svätého Vojtecha. Tak, akurát vychádzame z Prašného újezdu a ideme po tom hnusnom asfalte až do Mlečic, odkiaľ budeme stúpať na kapličku svätého Vojtecha, ktorá je kde v tamtých kopcoch. A stále to je 13 km do Skryj. Aspoň nie vedro, takže sa dobre beha. Už je to počasie sa trošku umudrilo, aj keď stále trošku poprcháva, ale na behanie to je ideál. Tak jo, vidíme sa na kaple svätého Vojtecha. Tak, máme to 9 km do Skryj. Tam si dáme väčšiu prestávku, dáme si niečo fajné na jedlo, doplníme jonťák, naplníme sa kofolou a proste zamákať na posledných 30 km. Od Skryj sa to vlastne rozhoduje. Teraz tu je terén z kapličky celkom behateľný, ale chcem si pošetriť nohy na posledné kopce. Tak, vidíme sa pri skryjských jezírkach. Čus. Tak ak sa blížime k skryjským jezírkam, tak nám dokonca aj slnko zasvietilo. Takže preto sa to počasie pomaly lepší. Tak uvidíme, jak to bude ďalej. Takže máme za sebou kontrolu hajov na Křiničte, prvý z tých takých 3-4 veľkých kopcov za sebou. Do kopca sa mi ide lepšie, jak po rovine, alebo dole kopcom. Ale už to doklapem do cieľa, aj keby mali padať traktory z neba. Tak, ideme sa na Nezabudických skálach. Tak akurát ideme dole do Nezabudic, ale behy mi už nechutia absolútne. Tak ma pečú spodky noh a stehna už majú celkom dosť. Ale tak zatneme zuby a tak dáme. Stúpame na Nezabudické steny a stámať už len kúsok na Veľkú Bukovu. Ale za Vidna to asi nestihnem celé. Nevadí, pokúsim sa aspoň do Pustoviet. Tak čus. Takže máme za sebou Nezabudické skaly, vstúpame na Veľkú Bukovu, ktorú môžete vidieť tam niekde s tou nižšou paličkou a ide sa takto po asfalte. No a z Veľkej Bukovej
Slnko je ešte celkom vysoko na obzoru, tak do krivoklatu dám určite, krivoklad už je tam dole, do krivoklatu tu dám určite ešte za Vidna, no ale do cieľa asi už nie, no aspoň do Pustoviec, a sama to je asi len 13 km, tak to už dáme po tme. Ale teraz, ak sa išlo do kopca, som bol celkom rád, lebo tie nezabudické skály sú o mnoho strmšie ako Hajovna Křinište, takže som zapojil trošku iné svaly a ide sa mi o to lepšie. Tak vidíme sa za chvíľku. Čus. Tak, sme po kontrole Veľkej Bukovej, som ich zabudol nakamerovať, ale strašne príjemná kontrola a nedržal som sa dlho, nechcel som stuhnúť a potom zase rozhýbávať, takže som sa iba napil a pokračujeme ďalej. To je náš cieľ do Krivokladsko asi, no čaká nás ďalšia tá kontrola bude Parapličko, ale predtým ešte budeme musieť prekročiť Yes. Tak som zvedavý, koľko v ňom bude vody, keďže včera pršalo a na tých brodoch do Ústia Javornice bolo celkom dosť vody. Krása, nádherná trasa. Tam nás vejde cesta. Takže sa musíme vybrať kamať. Tak akurát sú po kontrole na Černom lese, blížim sa do Pustoviec a tam sa dlho nezdržím, chcem to už doklepať do Rakovníka. Tak sa vidíme na kontrole v Pustoviecoch. Aj takéto cesty sú na Rakovníckej 60-ke. Tak, neviem, či je ma vidno, ale aspoň aj počuť. Už je tma, ideme z Pustoviec do kopca na predposlednú kontrolu Hana a potom až do Rakovníku. Chcieť bol to dať po 16 hodín, čo sa mi asi nepodarí, ale uvidíme. Každopádne ten čas bude lepší ako minulý rok, čo ma teší a ozvem sa až v Rakovníku. Zatím čau. Finito.